Dnes si venujeme čas na prepojenie so svojou vnútornou silou a na svoj osobný pokrok. Táto meditácia je pokračovaním našej predchádzajúcej práce, kde sme sa venovali tomu, ako pustiť svoju minulosť. Viem, že pre mnohé z nás je ľahšie o tom hovoriť, než to skutočne precítiť, či urobiť reálne zmeny. Preto by som ťa dnes rada previedla druhou meditáciou, ktorá pomáha uzavrieť minulosť a otvoriť sa novým začiatkom. Zámerom dnešnej meditácie je uzatvorenie a nový začiatok. Pochopiť, že uzatvorenie minulosti môže byť okamžité, ak sa preň rozhodneme, je veľmi dôležité. Nechajme preto, aby to, čo nám už neslúži, odišlo. Vytvoríme tak priestor pre nové príležitosti a energiu, ktorá čaká, aby vstúpila do nášho života. Nepotrebujeme čakať na druhých, na ich zmeny v správaní, alebo že pochopia našu bolesť, že sa ospravedlnia alebo nám niečo vysvetlia. Rozhodnutie je na nás. Keď si uvedomíme, že si zaslúžime pokoj, lásku, harmóniu a šťastie, uzatvorením dokážeme vidieť situácie jasnejšie. Napríklad, že nedostatok úcty je uzatvorením, že chýbajúce ospravedlnenia sú uzatvorením. Nedostatok zodpovednosti je rovnako uzatvorením. Nedostatok starostlivosti je uzatvorením. Aj nedostatok úprimnosti môže byť uzatvorením. Ak sa rozhodneme pre zmenu, nemusíme už zatvárať oči pred tým, že je s nami zle zaobchádzané. Zaslúžime si lásku a máme právo na svoje vlastné pocity, túžby a postoje. Táto meditácia nám môže pomôcť uvoľniť napätie v tele i v mysli, rozvinúť úprimnosť voči sebe i druhým a nastaviť si pevnejšie hranice. Hranice, v ktorých sa cítime bezpečnejšie, uvoľnenejšie a bližšie prepojené so svojimi potrebami. Nech je táto meditácia pre nás priestorom k seba poznaniu, k pokoju a k novej energii, ktorá už čaká za rohom. Nájdi si pohodlné miesto, kde nebudeš rušená. Meditáciu si vypočuj doma alebo v prírode, kdekoľvek, kde sa cítiš príjemne. Neodporúčam počúvať meditáciu, ak šoferuješ, pretože by to mohlo ovplyvniť tvoju koncentráciu. Zavri oči alebo nechaj pohľad jemne spočívať na jednom bode, ktorý si vyberieš. Môžeš sedieť alebo ležať, ako ti to vyhovuje. Zhlboka sa nadýchni na 4 doby. 1, 2, 3, 4. A pomaly vydýchni na 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tento upokojujúci dýchací rytmus nám pomôže uvoľniť sa a zamerať na naše vnútro. Uvedomujeme si samé seba v tomto momente. Počas celej meditácie budeme opakovať tento dýchací cyklus. Vnímame, ako sa naše telá s každým výdychom stávajú viac a viac uvoľnenými. Pripravíme sa na prehlbenie spojenia so svojím telom, ktoré nám pomáha uskutočňovať naše potreby a túžby. Sústreďme sa na každý jeho kúsok a nechajme ho uvoľniť sa a odpočívať. Ak máte vlasy zopnuté, skúste ich uvoľniť, aby ste pocítili slobodu a prirodzený pohyb. Jemne uvoľnite svaly na tvári aj na krku. Ak cítite potrebu pokrútiť hlavou zo strany na stranu, urobte to pomaly a vedome. Presunte svoju pozornosť k ramenám, s výdychom nechajte odísť všetky pochybnosti a negatívne myšlienky.
Ak cítite nutkanie ramenami pohnúť, urobte tak. Pokojne pootočte zápestiami a jemne pohybte prstami na rukách. Sústredíme sa na dých a pomaly uvoľňujeme hrudník. Ak máte chuť jemne pohnúť chrbtom, aby ste uvoľnili napätie, nasledujte tento impuls. Vnímajte, ako sa hrudník pomaly dvíha a klesá. Najlepšie bude, ak dýchate do branice. Uvedomte si svoje trávenie a oblasť žalúdka. Položte si ľavú ruku na srdce a pravú na oblasť žalúdka, ak vám to pomáha prehlbiť spojenie. Uvoľníme panvu, kríže, oblasť pánvového dna, sedacie svaly, stehná a nohy. Ak cítite potrebu pohýbať chodidlami alebo pokrútiť členkami, nechajte svoje telo viesť vás. S každým výdychom nechajte napätie odísť, ako keby sa rozplývalo vo vzduchu. Počas uvoľnenia tela môžeme venovať tichú vďaku za všetko, čo pre nás robí. Predstavte si, ako napätie z vášho tela odchádza s výdychom. Cítite, ako mizne, ako jemný dym, ktorý sa stráca v jarnom vánku. Okolo vás je vôňa čerstvo pokosenej trávy a prvých jarných kvetov. Vzduch je svieži a čistý. Obklopuje nás jemný vetrík, ktorý sa nám pohráva s vlasmi. Tento vánok sa jemne opiera o našu šiju a vy cítite jeho ľahkú, osviežujúcu energiu. S každým výdychom púšťate do tohto vánku všetky svoje negatívne pocity, čakania na zmeny, chýbajúce ospravedlnenia, neúplné vysvetlenia a nevyriešené konflikty. Tieto myšlienky už nepotrebujete. Vetrík ich jemne odnáša preč, ďaleko od vás, až kým sa úplne vytratia za obzorom. Cítite, ako sa vaša myseľ uvoľňuje. Sme na lúke a počujeme, ako vietor šumí stále silnejšie. Prechádza cez listy a trávy, až jeho šum prechádza do silnejšieho vetra. Postupne sa tento jemný vánok mení na búrku. Je silná, no zároveň oslobodzujúca. Vonia ako teplá, vlhká zem, ktorú máte pod rukami a nohami. Búrka so sebou odnáša posledné zvyšky všetkého, čo vám už neslúži. Všetky staré nežiadúce energie, rozhodnutia a stagnácie. Sledujte, ako sa búrka pomaly zmierňuje a ako sa jej hlas a sila vytrácajú do diaľky. S každým výdychom nechajte všetko napätie odísť. Premeňme ho na jemnú, uzdravujúcu energiu. Obklopuje nás a posilňuje nás. S každým nádychom do vás prichádza čistý vzduch naplnený svetlom a novou energiou. Cítite, ako toto jedinečné svetlo preniká každou bunkou vášho tela. Prináša pocit oslobodenia a symbolizuje nový začiatok. Vnímajte, ako sa s každým nádychom vaše telo stáva ľahšie, pokojnejšie, rozhodnejšie a plné novej sily.
Rada by som vás povzbudila a pripomenula zámer tejto meditácie, uzatvorenie a nový začiatok. Prestávame sa báť, že prídeme o to, čo nám už neslúži. Zdržiavať sa v minulosti znamená sabotovať náš nový príbeh v prítomnosti a brániť si v raste. Byť lepším človekom vyžaduje neustále sa zlepšovať v tom, čo potrebujeme a robiť kroky, ktoré nám pomôžu neopakovať chyby minulosti. Prosím, opakujte tieto vety v mysli alebo potichu so mnou. Nebojím sa pustiť to, čo mi už neslúži. Zaslúžim si pokoj, šťastie a žiť svoj život. Sústredím sa na seba a na svoje ciele. Ľudia, ktorí majú zostať v mojom živote, v ňom aj zostanú. Ďalej môžeme spoločne opakovať afirmáciu. Som slobodnejšia, silnejšia, rozhodnejšia, pripravená na novú energiu, na seba, nové vzťahy, nové priateľstvá. Prosím, opakujte ešte raz so mnou. Som slobodnejšia, silnejšia, rozhodnejšia, pripravená na novú energiu, na seba, nové vzťahy, nové priateľstvá. Každý nový začiatok je príležitosťou, aby sme sa stali silnejšími, rozhodnejšími a plnšími lásky k sebe aj k ostatným. Nový príbeh je teraz len v našich rukách. Nebojím sa pustiť to, čo mi už neslúži. Zaslúžim si pokoj, šťastie a žiť svoj život. Sústredím sa na seba a na svoje ciele. Ľudia, ktorí majú zostať v mojom živote, v ňom aj zostanú. Ako integrujeme zámer tejto meditácie do praktického života? Prvý krok. Ak cítiš, že niečo alebo niekto ti ubližuje, neboj sa vykročiť inou cestou, či už tichým odchodom alebo obmedzením kontaktu. Druhý krok. Pamätaj, že kritika tvojho rozhodnutia nie je tvojim problémom, ale odrazom straty pohodlia, ktoré z teba niekto mal. Tretí krok. Každý deň si venuj čas na veci, ktoré ti prinášajú radosť. Prechádzky, večere alebo výlety, aj keď si na nich sama. Štvrtý krok. Každý deň si povedz aspoň jednu vec, ktorú na sebe oceňuješ. Pamätaj, že uzatvorenie nemusí zahŕňať ospravedlnenie, vysvetlenie alebo zmenu správania druhých. Uzatvorenie je tvoje vlastné rozhodnutie, ktoré ti prináša pokoj.
Keď uvoľníš to, čo ti už neslúži, vytváraš priestor pre nové a zdravšie vzťahy, nové skúsenosti a nové možnosti, nové ja. Uzatvorenie je oslobodenie. Oslobodenie pre tvoje srdce, myseľ i dušu. Pomaly sa vráťme do prítomného okamihu. Jemne pohybme rukami, nohami a otočme hlavou. Predstavme si, že sa vynárame z teplého svetla, pripravené vykročiť na ďalší krok na svojej novej ceste. Uvoľníme sa, vnímajme každý pohyb ako symbol nového začiatku. Keď budeš pripravená, pomaly otvor oči. Ďakujem ti, že si dnes venovala čas. Pamätaj, že každý deň je novým začiatkom. Každá cesta sa začína tvojim rozhodnutím. Dnes si urobila krok k uzdraveniu a v tom je tvoja sila. Hýbeš sa vpred. Želám vám veľa pokoja, radosti a lásky na vašej ceste. Počujeme sa opäť pri ďalšej meditácii o týždeň alebo sa vidíme na Instagrame či YouTube. Krásne.